Skultek. Formy podnikania. Chcete podnikať? V tom prípade by ste najprv mali vedieť, aké formy podnikania existujú na Slovensku. Čo je živnosť a kto si ju môže založiť? Aká je to spoločnosť s ručením obmedzeným? Čo je to družstvo? Kam po maturite? Staň sa jedným z najžiadanejších absolventov na trhu. Žilinská univerzita ponúka top študijné programy, najnovšie technológie a kvalitné ubytovanie v najkrajšom kampuse na Slovensku. Zaži Uniza, svet možností a inovácií. Podnikanie je sústavná činnosť vykonávaná podnikateľom za účelom zisku. Podniká samostatne a na vlastnú zodpovednosť. Podnikanie na Slovensku je upravené obchodným zákonníkom, ktorý upravuje podnikateľské činnosti, práva a povinnosti podnikateľov či účtovníctvo. Možnosť podnikať existuje na Slovensku od roku 1989. Podnik definujeme ako samostatnú hospodársku jednotku, ktorá vyrába rôzne produkty alebo poskytuje na predaj tovary a služby. Podniky majú materiálnu a ekonomickú samostatnosť, čo znamená, že má dostatočný vlastný kapitál a štát priamo nezasahuje do fungovania firmy. Každý podnik je zároveň aj právnym subjektom. Má právo uzatvárať zmluvy s inými subjektami. Keď chcete začať podnikať, musíte si okrem možnosti neúspechu dobre uvedomiť aj vaše povinnosti. Okrem takých očividných maličkostí, ako je povinnosť odvádzať dane štátu a viesť účtovníctvo, sem patrí napríklad aj ochrana životného prostredia, ochrana zdravia zamestnancov a v neposlednom rade registrácia v obchodnom registri. A dávajte si dobrý pozor aj na vašu obchodnú povesť. Čo sa týka foriem podnikania na Slovensku, rozlišujeme 3. Sú to živnosti, obchodné spoločnosti a družstvá. Poďme si postupne o každej forme niečo povedať. Živnosť ako podnikateľská činnosť je usmerňovaná živnostenským zákonom a prevažne ide o malé podniky venujúce sa obchodu, remeslám a službám, ktoré riadi sám živnostník. Jednou z nevýhod živnosti však je, že živnostník ručí za svoj podnik neobmedzene, celým svojim majetkom, nielen majetkom podniku. Slovenský živnostenský zákon pozná 3 druhy živností, ktoré možno prevádzkovať. Ide o remeselné živnosti, viazané živnosti a voľné živnosti. Na prevádzkovanie voľnej živnosti, ako napríklad fotografické služby alebo nejaká administratíva, vám stačí dosiahnuť minimálny vek 18 rokov, byť bezúhonný a spôsobilý na právne úkony. Ak by ste si ale napríklad chceli otvoriť holičstvo, kadernícky salón alebo autoservis, alebo napríklad prevádzkovať cestovnú kanceláriu, musíte okrem všeobecných podmienok spĺňať aj osobitné podmienky. Ide o remeselné a viazané živnosti, pri ktorých sa predpokladá, že ich nemôže robiť len tak hocikto. Ak chcete prevádzkovať autoškolu, musíte mať rôzne oprávnenia a odborné skúšky. Musíte preukázať, že ste na danú činnosť odborne spôsobili. Rovnako je to aj v prípade remeselných činností, kedy musíte doložiť výučný list alebo iný doklad o dosiahnutí potrebného vzdelania. A zároveň musíte mať aj 3-ročnú prax. Ak si niekedy budete chcieť založiť živnosť a budete spĺňať buď všeobecné alebo aj osobitné podmienky, stačí vám urobiť jednoduché 4 kroky. Musíte určiť predmet podnikania, čiže si vybrať činnosť, ktorú budete vykonávať. Ďalej si určite obchodné meno, čiže názov, ktorým sa budete prezentovať navonok ako firma. Väčšinou ide o meno a priezvisko živnostníka, nasledované dodatkom, ktorý bližšie určí služby, ktoré poskytuje. Napríklad Anna Kováčová, tlmočnícke a prekladateľské služby. Ďalej si treba ešte určiť miesto podnikania alebo sídlo a potom už stačí živnosť len ohlásiť. Tadá, a je z vás živnostník. Teraz môžeme prejsť na obchodné spoločnosti. Obchodná spoločnosť je právnická osoba založená za účelom podnikania a môže pozostávať z jednej alebo viacerých fyzických osôb, ktoré sa rozhodnú spolu podnikať. Obchodné spoločnosti musia byť zapísané v obchodnom registri, inak neexistujú. Podľa obchodného zákonníka existujú 4 druhy obchodných spoločností. Viete ich vymenovať? Určite ste odpovedali správne. Existuje verejná obchodná spoločnosť so skratkou VOS, komanditná spoločnosť alebo KS, spoločnosť s ručením obmedzeným, čiže dobre známe SRO, a akciová alebo účastinná spoločnosť so skratkou AS. Poďme si o nich povedať niečo bližšie.
Na vznik verejnej obchodnej spoločnosti sa musia združiť minimálne dvaja spoločníci, ktorí musia za záväzky svojej spoločnosti ručiť neobmedzene, čiže celým svojim majetkom, podobne ako živnostníci. Meno firmy musí obsahovať skratku VOS. Čo sa týka zisku, delí sa rovnakým dielom medzi všetkými spoločníkmi, ak sa v zmluve nedohodli inak. Komanditná spoločnosť tiež vzniká združením minimálne dvoch osôb, avšak spoločníci v takejto spoločnosti si nie sú úplne rovní. Delia sa na komplementárov a komanditistov. Spoločnosť môžu riadiť len komplementári a zároveň majú vyššie podiely na ziskoch. Za záväzky spoločnosti ručia neobmedzene. Na druhej strane komanditisti majú ručenie obmedzené, do výšky ich kapitálového vkladu. Nepodielajú sa však na riadení spoločnosti a ich zisk je tiež menší. Ak sa však náhodou niečo nepodarí, riskujú menej. Spoločnosť s ručením obmedzeným, čiže SRO, môžete kľudne založiť aj sami, bez spoločníkov. Ak by vám ale bolo smutno a predsa len by ste sa rozhodli prizvať si spoločníkov, pozor, aby vás nebolo viac ako 50. To je maximálne povolený počet spoločníkov pri SRO. Každý spoločník musí navyše vložiť vklad, ktorý musí byť minimálne 750 eur a dokopy musíte mať aspoň 5000 eur, čo je základné imanie. Za záväzky spoločnosti potom ručíte obmedzenie, len do výšky vášho vkladu. Zisky sa rozdeľujú podľa obchodných podielov, čiže podľa výšky už spomínaného vkladu. Spoločnosť s ručením obmedzeným má niekoľko orgánov, ktoré ju riadia či robia dozor. Najvyšším a najdôležitejším orgánom je valné zhromaždenie, bez ktorého by spoločnosť nemohla existovať. Vyžaduje ho zákon. Tvoria ho konatelia spoločnosti. Potom je tu dozorná rada, ktorá dozerá na činnosť a funkciu. No a nakoniec tu máme akciovú spoločnosť. Základný kapitál akciovej spoločnosti musí byť najmenej 25 000 eur. Toto základné imanie je rozdelené na menšie podiely, akcie, ktoré vlastnia akcionári. O dôležitých veciach spoločnosti sa rozhoduje na valnom zhromaždení a hlas akcionára má takú váhu, koľko akcií vlastní. Čím viac akcií, tým väčšie právomoci. V prípade, že spoločnosť skrachuje, akcionári sa nemusia báť, za záväzky neručia, len prídu o svoje akcie. Najvyšším orgánom je už spomenuté valné zhromaždenie akcionárov a okrem neho sa zriaďuje aj dozorná rada. To by sme teda mali obchodné spoločnosti, teraz si môžeme predstaviť družstvá. Na vzniknutie družstva potrebujeme najmenej 5 fyzických osôb, alebo aspoň 2 právnické osoby. Rovnako ako obchodné spoločnosti, aj družstvo je potrebné zapísať do obchodného registra. Cieľom družstva je nahromadiť kapitál, ktorý sa potom môže investovať a prinesie väčší zisk. Čo sa týka ručenia za záväzky, družstvo ako právnická osoba ručí celým svojim majetkom. Členovia už ale záväzky nepreberajú a svojim súkromným majetkom neručia. Osobitným druhom spoločnosti je tzv. Tichá spoločnosť. Spoločník sa v tomto prípade nezapisuje do obchodného registra a jeho totožnosť nie je verejne známa, preto sa nazýva tichý spoločník. Na podnikaní sa účastní len svojím vkladom, nie je zodpovedný za záväzky spoločnosti a nemá ani právo ju riadiť. Má však právo kontroly. Vzniká podpisom zmluvy, ktorá definuje, koľko percent zo zisku mu bude vyplácaných. Podniky môžeme rozlišovať aj podľa ich veľkosti a na základe počtu zamestnancov. Malé podniky majú najviac 50 zamestnancov a väčšinou sa objavujú ako huby po daždi. Rovnako rýchlo ale aj miznú, a to i napriek tomu, že štát sa ich snaží podporovať rôznymi výhodnými úvermi či poradenskými službami. Stredné podniky majú od 50 do 250 zamestnancov a akákoľvek spoločnosť, ktorá zamestnáva viac ako 250 zamestnancov, si už zaslúži prívlastok veľký podnik. Pri veľkých podnikoch ide často o rôzne akciové spoločnosti. Podľa činnosti existujú 2 druhy podnikov. Tipnete si? Ide o výrobné a nevýrobné podniky. Výrobné sú nám jasné a nevýrobné sa orientujú na ponúkanie rôznych služieb. A ako spoločnosti zanikajú? Jednoducho, vymazaním z obchodného registra. Kto nie je zapísaný v registri, neexistuje. Vymazaniu z registra predchádza zrušenie spoločnosti s likvidáciou alebo bez likvidácie. Čo to znamená? Zrušenie spoločnosti bez likvidácie je vtedy, ak má spoločnosť právneho zástupcu, na ktorého prechádza jej imanie. Alebo vtedy, ak spoločnosť nenahromadila nejaký majetok.
Likvidácia nie je potrebná. Zrušenie s likvidáciou je proces, kedy sa zistí všetok majetok spoločnosti a jej prípadné záväzky, ktoré je potrebné uhradiť. Zostatok majetku sa potom rozdelí medzi spoločníkov. V prípade, že bola spoločnosť založená na dobu určitú, jednoducho prestane existovať ku dňu ustanovenému v zmluve a nejaké ďalšie kroky nie sú potrebné. To by bolo od nás na dnes všetko. Poďme si teraz všetko rýchlo zopakovať. Dnes sme si povedali niečo o formách podnikania na Slovensku. Podnikanie je definované ako sústavná činnosť vykonávaná podnikateľom za účelom zisku. Na Slovensku je upravená obchodným zákonníkom. Na Slovensku rozlišujeme 3 formy podnikania: živnosti, obchodné spoločnosti a družstvá. Živnosti môžu byť voľné, remeselné a viazané. Čo sa týka obchodných spoločností, máme 4 základné druhy: verejná obchodná spoločnosť, komanditná spoločnosť, spoločnosť s ručením obmedzeným a akciová alebo účastinná spoločnosť. Okrem toho existuje aj špecifický typ spoločnosti nazývaný tichá spoločnosť. A potom sú tu družstvá, čo je združenie minimálne 5 fyzických osôb alebo 2 právnických osôb za účelom získavania kapitálu, ktorý potom môžu ďalej investovať. Podniky delíme ďalej na malé, stredné a veľké a na výrobné a nevýrobné. Spoločnosti zanikajú vymazaním z obchodného registra a tomuto predchádza zrušenie spoločnosti bez alebo s likvidáciou. Ak sa ti dnešný podcast páčil, nezabudni si vypočuť aj ďalšie epizódy z Kultegu alebo našej série #čitateľský denník, v ktorej sme spracovali 20 diel, ktoré by si mal poznať. Potešíme sa aj, ak nás ohodnotíš na Apple Podcasts, napíšeš komentár na YouTube alebo dáš odber na Spotify, aby ti nič neuniklo. A nezabudni o nás povedať kamošom. Počujeme sa pri ďalšej časti z Kultegu.